Nikdy neuveríte, koľko stoja tieto luxusné smart hodinky a sú lepšie ako tie za 1400 eur. Hovorím o najnovších smart hodinkách Ultrafix, ktoré ma naozaj prekvapili kvalitou a funkčnosťou. Tento technologický klenot je vyrobený v rovnakých továrniach ako luxusné smart hodinky. V noci si môžeš pozerať videá, filmy a používať všetky sociálne siete ako WhatsApp, YouTube, Facebook a mnoho ďalších. Všetko z tvojho zápestia. Batéria je ďalšou z jej silných stránok. Vydrží až 8 dní bez toho, aby si ju musel nabíjať. Jednou z ďalších skvelých funkcií je možnosť stiahnuť si milióny aplikácií úplne zadarmo, aj keď všetko potrebné je už predinštalované. GPS, kontrola krvného tlaku, srdcový tep, hudba a personalizované tréningové programy. Je dokonca vodotesný do 40 metrov s nerozbitným sklom odolným proti poškriabaniu. Výmena remienka je veľmi jednoduchá a rýchla. Pozrite sa, aké je to jednoduché. Tiež som si nastavil platobnú kartu a je možné platiť bezkontaktne, nech ste kdekoľvek. A teraz to najlepšie. Dnes je v špeciálnej ponuke pre tých najrýchlejších. Objednajte si hneď, aby ste si zaistili ponuku. Nenechajte si ujsť túto príležitosť. Kliknite nižšie a objednajte si svoje Ultrafix Smartwatch, kým ponuka nevyprší. Nebudete ľutovať.